Špina buzeranska čiernej kurve. Špina oranžuránska, bohatská špina. Špina motoránska kurva neje. Marhuriánska kurva, indiánska papočreška. Prídete, ťa zabijem, Edela! Prídete, ťa zabijem! Čo je? Čo je? Prídete, ťa zabijem! Čo je? Poviem, čo je! Prídete, ťa zabijem! Boha vyjebané! Prídete, ťa zabijem! Edela! Prídete, ťa zabijem! Čo je? Čo je? Prídete, ťa zabijem! Čo je? Poviem, čo je! Prídete, ťa zabijem! Boha vyjebané! Doma nemáš figuru, ale papriky do siebe! Doma nemáš figuru, tak ti na piču! Doma nemáš figuru, ale papriky do siebe! Doma nemáš figuru, tak ti na piču! Človek ťa snaží, ani vajce nemá, človek ťa snaží, ale cibulu doma nemá byť. Človek ťa snaží, ani vajce nemá, človek ťa snaží, ale cibulu doma nemá byť. A furník nemá, a furník nemá, fur nemá, fur nemá, a furník nemá, a furník nemá, fur nemá, fur nemá, nechce nič, prídete, ťa zabijem, Edela! Prídete, ťa zabijem! Čo je? Čo je? Prídete, ťa zabijem! Čo je? Poviem, čo je? Prídete, ťa zabijem! Boha vyjebané! Prídete, ťa zabijem! Edela! Prídete, ťa zabijem! Čo je? Čo je? Prídete, ťa zabijem! Čo je? Poviem, čo je? Prídete, ťa zabijem! Boha vyjebané! Nehuč, ty špina, na obedni si kurva! Nehuč, ty špina, ty múmia vyjebaná skurve! Nehuč, ty špina, na obedni si kurva! Nehuč, ty špina, ty múmia vyjebaná skurve! Ma nezaujíma to je, aby ťa mater zabila! Ma nezaujíma to je, jebem Boha! Ma nezaujíma to je, aby ťa mater zabila! Ma nezaujíma to je, Krista vyjebaného! Špina, najebaná ťa zabijem tu! Čo? Špina, najebaná ťa zabijem tu! Čo? Špina, najebaná ťa zabijem tu! Čo? Špina, najebaná ťa zabijem tu! Ánže toto nevieš dobre. Zabijem ti možno. Ánže toto nevieš dobre. Hrala čierna. Ánže toto nevieš dobre. Zabijem ti možno. Ánže toto nevieš dobre. Ach, ty špina. Prídete, ťa zabijem, Edela! Prídete, ťa zabijem! Čo je? Čo je? Prídete, ťa zabijem! Čo je? Poviem, čo je? Prídete, ťa zabijem! Boha vyjebané. Prídete, ťa zabijem! Edela! Prídete, ťa zabijem! Čo je? Čo je? Prídete, ťa zabijem! Čo je? Poviem, čo je? Prídete, ťa zabijem! Boha vyjebané. Prídete, ťa zabijem! Edela! Prídete, ťa zabijem! Čo je? Čo je? Prídete, ťa zabijem! Čo je? Poviem, čo je? Prídete, ťa zabijem! Boha vyjebané. Prídete, ťa zabijem! Edela! Prídete, ťa zabijem! Čo je? Čo je? Prídete, ťa zabijem! Čo je? Poviem, čo je? Ty špina! Ty poviem, čo je? Čo je? Lebo nevieš, že mám takú dať vodu!